Každý deň sa potulujú svetom tisíce, milióny, dokonca stovky ľudí, ktorí sú bezradní. Títo ľudia trpia závažným ochorením zvaným WED, tiež známym ako Without Energy Drink. Som strašne smedný a všetok došiel. Teraz budem musieť piť vodu z vodovodu. Ja nemám čo jesť. Nemám si čo obliecť. Už vôbec nemám. Títo ľudia potrebujú drink a vašu podporu. Pokiaľ viete o osobe vo vašom okolí, ktorá trpí ochorením WED, pošlite im 999 eur a my sa postaráme, že obetiam WED doručíme drink. Tak sa prestaňte starať len o Wi-Fi. Takí ľudia po fast foodoch pôjdu do neba.